Dnes si spravíme Hovädzí stroganov s káparami a hnedými šampiónmi. zemiačiky si nakrájame rustikálne. Juhu! Tie šampióny si dáme na štvrtinu. Tam tu všetky vysypú. Prúdka zarestovať. Odložíme bokom. Máme ho spravené na médium. Ako pridáme minimálne 50, nejakých 70 gramov masla. Čo by tam, momentne to zastudená. Ako sme sa naučili, dáme troška muškatu. Raz, 2, 3, 4, 5, stačí. Porciu petržlené vňate. Ďalšia na radu šalótka. Do našej zmesi cesnak a little bit víno. Do šalótky a cesnaku pridáme šampióny, korenie, sol na dochutenie, dezol, smotans, 2 polievko lžice dižonskej horčice. Ďalší v poradí jednoducho položíme rozvarený tymián. Ďalší na rad citrón a jeho kôra. Kapary vylovíš z pohárika. Hutná dávka mäsa. Dobrú chuť. A na zdravíčko do toho.